Význam malým a stredným podnikom pripisujem veľký a nielen im, ale aj veľkým podnikom. Sú to naši najväčší klienti, pre ktorých robíme rôzne služby. Spolupráca s Dolnorakúskou obchodnou komorou z môjho pohľadu sa vyvíja pozitívne. Zúčastňovali sme sa rôznych projektov, rôznych podujatí, či už organizovaných Dolnorakúskou obchodnou komorou alebo aj Trnavským samosprávnym krajom. V rámci projektu Duostars sme zorganizovali pre podnikateľov Trnavského regiónu niektoré semináre. Spomenul by som tu seminár Medzinárodnej elektronické platformy obstarávania. Mali sme možnosť v rámci projektu Duostar navštíviť Dolnorakúsku obchodnú komoru, rokovať s jej predstaviteľmi, hlavne z oblasti oddelenia priemyslu, transferu inovácií, zahraničných vzťahov, vymeniť si nové skúsenosti. V rámci tej návštevy Dolnorakúskej obchodnej komory sme takisto mali možnosť vidieť vzdelávacie centrum Wi-Fi, ktoré patrí pod Dolnorakúsku obchodnú komoru. Čiže túto spoluprácu s Dolnorakúskou obchodnou komorou v rámci projektu Duostar môžeme hodnotiť len pozitívne.